Už som tu zas. Dnes my pôjdeme na tomto čínskej kosačke lomeno šrote do mesta. Či to bude dobrý nápad, to vidíte vo videu. Výkon 0 to tam motorka už. Mňa chvíli je kamera na zem, bo vôbec nedrží nič. To trasie, to nejde jednoducho táto motorka. Vlastne došli sme tu na tú cestu, kde sme sa mali stretnúť so s ďalším kamarátom, ktorý nakoniec nám nešiel. Vlastne ideme do jedného mesta okresného ešte k tomu a debatujeme škadiaľ, lebo bude cez hlavnú, ale to je jasné, že ja cez hlavnú nepôjdem, aj napad. Vôbec mi neťahá táto motorka. Vôbec. Hej! Brzká táto motorka. Nejde táto motorka. Mám nervy, bo nič ma dneska nepočúva. Doslova mi nič nepočúval. Keď sme sa vrátili z tripu na takom jednom parkovisku, mi odžubalo plynové lanko. Ešte by, keby nám traktory si preorali zesúť a sa obesím na mieste. Tým si idú teda hlavnú. Však ježiš, odpešem dore. Tazi ku veterinárovi. Tu by som musel vám povedať, že ničíme pole, lebo ideme stredom cez koľaje. Tu je preoral cestu, ale ja som nezastaviteľný. Aha, a už som na ceste. Čiže kokos, to si... Tam je tak ide hlavná, tam, presne tam. A nejdu auta až tak. Tak zložito tie cesty porobia, že... Ale už sme pomaly tam. Môj najväčší priateľ sú stromy. Ako toto napríklad. Toto sú moji nepriatelia hlavní. Som jediná tejto ceste po 50 rokoch, alebo čo? Do komunisti to také cesty postavili. No ešte keď existovali tie otrústva štátne. Tam pre nami je úsledal sa v povedačom meste. No ako ja som splnil, idem teraz na schvál zistiť, že kto je skôr. A nebudete veriť, kto sa dostal skôr do mesta? Ja 100-krát horšou cestou ako oni. No ja by som tú cestu tu ukončil, dostali sme sa do mesta na jednu mestskú časť. No a povieme si také jeden menší storytime, jak sa mi odtrhlo to plynové lanko. Vlastne vozili sme sa po takom parkovisku v našej obci, také staré parkovisko ku cintorínu. No a štartujem, no typek štartoval, no a on nenaštartuje ten pitback bez plynu, pridával plyn a zrazu bum, dačo tam buchlo a vieš, rukaviec ide ľahko. Tá odžubalo plynové lanko, no a teraz je pitback v oprave, ako plynové lanko je to najmenej, ale kickstarter je ľahko, ventily asi sú roznastavené, karburátor asi je v rici. Chápeš, nikto nevie, že som ho tam dal a budeme dúfať, že do ďalšieho víkendu to budeme mať. Dajte odber, like, komentár napíšte a
Vidíme sa pri ďalších videách. Čau.